Dobrý deň, moje meno je Katarína Sido. Možno by som sa mala predstaviť pre tých, ktorí ma nepoznajú. Moje meno je Katarína Sido. Píše sa to Sido bez mekčeňov a dĺžňov. Katarína sa píše s jedným dĺžňom. Študovala som Vysokú školu výtvarných umení, ale keďže som mierne zabrzdená, nedokončila som túto vysokú školu. Mimo toho robím všeličo iné, samozrejme, ale v prvom rade by som chcela byť umelkyňou a mám za sebou aj zo pár výstav a rôznych iných akcií v umeleckých oboroch. Momentálne pracujem ako čašníčka občasne, ale dá sa povedať, že v žiadnej sfére života sa mi nedarí tak, ako by som chcela, aby sa mi darilo. Ale vďaka určitým veciam som pochopila, že to vlastne vôbec nevadí, že to tak má byť, pretože to je karma a pravdepodobne si to kvôli niečomu zaslúžim. A vďaka bytostiam svetla a je to, takto to vyznieva mierne hlúpo, ale áno, komunikujeme s bytostiami svetla. Tieto bytosti svetla mi vždy našepkajú, akým smerom sa mám vo svojom živote vydať. Ja by som vám tieto bytosti svetla rada ukázala. Toto je jedna bytosť svetla. Tá mi sa dáva tu. A druhá bytosť svetla, táto väčšinou tak lieta okolo a komunikujú so mnou takýmto spôsobom. A rovnako môžu komunikovať aj s vami, ale musíte otvoriť svoje srdcia, čakry a tretie oko, aby sa vám tieto bytosti svetla mohli zjaviť vo svojej čistej kráse a mohli vám tak zdeliť veci, o ktorých netušíte. Máte ich v sebe a možno, že niekde tam v temeni hlavy cítite, že viete, že to je pravda. Ale nikdy vám to nikto nepovedal. A preto sú tu tieto bytosti svetla, ktoré vám môžu všetko objasniť. Nebojte sa. Ak sa vám niekedy zjaví vesmírna loď, kozmická, otvorte jej svoje srdce, svoju čakru, svoje tretie a dovolte jej vstúpiť do vášho vnútra. A nebojte sa, pretože láska a pravda vždy zvíťazí.
prajem vám lásku vo vašich životoch.